Hollywoodský úsmev, krásne biele a rovné zuby je snom mnohých ľudí. Niektorí ľudia však majú problém s nosením viditeľných zubných aparátov, najmä v dospelom veku. Riešením pre nich môžu byť neviditeľné strojčeky na zuby. Kedysi dávnejšie som bola dosť veselý človek a začalo mi v podstate prekážať pri tom úsmeve, že sú tam nejaké nerovnosti. Prekážalo mi, že som mal skrížené zuby v prednom úseku. Už som začala vidieť tie nedostatky na veľa ľuďoch, že sú fakt ľudia s krivými zubami a neriešia to. Skôr má že vraj také Drakulie zuby, ako Drakula. Ak sa rozhodnete bojovať proti krivým zubom, máte niekoľko možností. Pacient dneska dospelý má možnosti jednak väčšinou teda tých vnímateľných aparátov platne, tie monobloky alebo aktivátory, ktoré sú, to je určené pre deti, kde treba upravovať ešte medzičelusné vzťahy a u dospelého už to nie je možné. Väčší efekt má potom fixný aparát u dospelého pacienta, to sú nalepené pevne, brekety alebo teda tie zámky na zuboch. Strojček som sa rozhodla si dať preto, lebo môj priateľ mi ho odporučil. Keďže videl on tie nedostatky na mojich zuboch, ktoré som ja nevidela, tak som sa rozhodla, že musím ísť do toho. Možno si ľudia myslia, že budú odsudzovaní nejak tým vzhľadom, ale môj prípad to nebol. Hlavný problém, ktorý má väčšina dospelých ľudí s fixným strojčekom, je ten, že je ho vidno. Fixný strojček nechcem, pretože mi v prvom rade vadí z estetického hľadiska, keďže mám intenzívnu prácu s ľuďmi. Myslím, že by mi to vadilo. Pokiaľ niekto nechce vonkajší strojček, môže si ten strojček nechať nalepiť znútra. Sú rôzne technológie, ktoré teraz ponúkajú takúto možnosť. Technológia spočíva v tom, že strojček sa lepí znútra, z vnútornej strany zubov. Znamená, nie je ich vidieť prakticky vôbec, len pri nejakých veľmi širokých úsmevoch. Prvý týždeň bol asi najnáročnejší, ale zvládla som to bez akýchkoľvek analgetík. A v prvý týždeň bol čisto o tom, aby som si na to zvykla. Sem tam som niečo šušlala, ale už si myslím, že to je OK. Dievčatá určite z estetického hľadiska si volia ten strojček kvôli tomu, že keď sa usmejú na verejnosti, tak je to určite ako limit, nejaký defekt krásy. Pre niektorých ľudí je strojček módnym doplnkom a naopak chcú, aby bol čo najviac viditeľný. Gumičky dneska tínedžeri prvá voľba, najmä tie farebné všelijaké kombinácie. Mnohí si vyberajú práve, že na horné zuby iné farby, na dolné zuby iné farby a často čo najkriklavejšie. Na gumičkách som mala už viac farieb a mám rada pastelové také odtiene, fialové, zelené. Náročnejší klienti majú možnosť nechať si vyrobiť strojček zo zlata. Niektoré sú naozaj veľmi exkluzívne. Tento strojček sa lepí na zuby podobne ako tie ostatné, avšak je absolútne prispôsobený tvaru zubov daného pacienta a preto dokáže aj veľmi efektívne a rýchlo a s veľmi pekným výsledkom vyliečiť pacienta. Nevýhody zlatého strojčeka sú predovšetkým v tom, že zlato priebežne stále dražie, takže aj tá samotná liečba je v podstate v pohyblivej čiastke a samozrejme je nepríjemné, keď pacient zámok stratí. Jednou z možností, ktorá sa už používa aj u nás na Slovensku, je tzv. Neviditeľný strojček. Je to strojček plastový, keď sa nosí 20-30 takýchto dlách za celú liečbu. Postupne každé 2 týždne si dáva nový a nový, vymieňa ich postupne a tie zubky sa posúvajú tam, kam chceme. V prípade tohto strojčeka je pre mňa veľmi výnimočné hlavne to, že pre mňa sa ako človeka nič nemení, nikto o tom nemusí vedieť a život ide ďalej. V súčasnosti máme na Slovensku 5 pacientov, ktorí túto liečbu postupia, sú momentálne rozliečení a neskôr ich bude určite viacej, pretože pre tých dospelých práve tento typ liečby je veľmi zaujímavý. Rovné zuby nie sú len o kráse a zdraví, ale aj o príjemnom pocite môcť sa z chuti usmiať. Keď budú konečne rovné, tak sa teším na to, že sa konečne môžem usmievať. Odkaz z mojej strany pre všetkých je, že nikdy není neskoro.